Mini je medzi malými autami legenda. Vzniklo to ako odpoveď na nedostatok benzínu koncom 50. rokov. Konštruktér Isigonis posadil štyroch dospelých človekov, ľudí na zem, dvoch dopredu, dvoch dozadu, takto ich obkreslil a vzniklo Mini. A vznikla obrovská legenda, kult, ktorý združuje milovníkov tohto auta po celom svete. Aj na Slovensku máme klub miníkov a teraz sme v Stupave, kde je centrála. Je presne za týmito dverami. Viete si predstaviť Mini. Malé auto, strecha, okna, dvere. Naozaj? Tak sa poďte pozrieť. Toto Mini nemá ani dvere, ani strechu, ale má v sebe veľmi dôležitého človeka a to je predseda miniklubu na Slovensku, Richard Bolo. Čauko. Ahoj. Čau. Ahoj. No, ja som povedal, že Mini má strechu, má okná, má dvere. Áno. Ale toto nemá nič z toho. Toto nemá nič, lebo je to urobené na pláž. Je to urobené ako plážové auto, aby sa s tým mohlo chodiť v lete, aby človek bol slobodný, aby si sa mohol hocičo hodiť, plávky, surf, hocičo a mohol bráziť pláže. A je to? Je to minimovk z roku 1964. 64, vtedy sa začali vlastne vyrábať? A začali sa v tých rokoch, niekedy sa to začalo vyrábať a tento konkrétne je vyrobený v Juhoafrickej republike. No a minule sme povedali, že sme to zahovorili. Áno. Tak teraz povedz, že ako si sa vlastne dostal k tomu, že toto auto je z Juhoafrickej republiky? No, našiel som ho cez internet na stránkach, kde sa mi ho podarilo vydražiť v Juhoafrickej republike. Vydražil som ho bez toho, že by som si vedel predstaviť, ako dostať ku mne do Stupavy. Tak najprv som ho vydražil, zaplatil a potom som rozmýšľal, ako dostať na Slovensko. Ale keď vidíš, že to auto je tu, tak sa to podarilo nejakým spôsobom. Nejak to išlo. Išlo to cez Anglicko, našiel som jedného človeka, ktorý bol veľmi ochotný. Povedal mi, že našiel jedného človeka v Afrike, ktorému treba poslať 400 libier a že on mi to dopraví do Anglicka, ale že treba mu poslať peniaze dopredu. No tak dobre, no tak nepošleme do Afriky dopredu peniaze, tak sme poslali a vážne auto došlo do mesiaca a pol došlo do Anglicka, ešte s nejakými motorkami, s Vespami a s Hondou Monkey, kde sme mi potom sadli do auta a išli sme do Anglicka si pre minimovka a pre motorky. Dobre, teraz je v špičkovom stave, krásny lak, nádherná výdreva tu vnútri, tie drevené veci. Áno. V takomto stave asi nebol. Asi v takomto stave nikdy to auto nebolo. Není robené ani spôsobom úplne do autentického pôvodného stavu, ako by mal byť. Je to urobené také podľa mojich predstav. Mm-hmm. Ako je tu všetko ručná robota na tom aute, kde sa vybúril môj otec, ktorý tu vlastne vyrábal všetko ručne. Není tu nič na strojoch od týchto hliníkových kusov, cez spínaciu skrinku, cez všetko je tu ručne vyrobené. Fakt, že pilníkom, ručnou pilkou, všetko je to vypilníkované, urobené. Takže tu sme sa tak aj trošku s tým autom hrali. No. Je to taký detail, ja som chcel u toho auta, aby bolo čo najmenej elektroniky, čo najmenej. Je tu len tá najdôležitejšia elektrika a napríklad stierač mi otec vymyslel na ručný pohon, aby mi to fungovalo. Že aby sme tam fakt nedali nejakú elektriku, tak mi vymyslel taký mechanizmus, aby to bolo na ručný pohon. Samozrejme, klaxon to má na ručný pohon. Takže my sme to všetko urobili, aby keď do toho auta naprší, pod tými drevami je štupel, vyťahne štupel, voda vyťahne a pokračujeme ďalej. Alebo keď nevyteče, tak sa okúpeme aj v tom, ako v bazéne. Takže to uvidíme. To budeme ešte skúšať. Tu je nádrž, hej? Áno, tu je benzínová nádrž. Mm-hmm. No, ja viem, prezradím, že srdcom tohto auta minimovka je veľmi špeciálne. Srdce benzínové však. Áno. To môžem vám aj ukázať. Áno, poď. Tam sme sa tiež trošku vyhrali, aby sme sa trošku zabavili s tým autom, nech to není len nejaké nudné plážové auto. Tak existovala taká športová edícia. A vlastne hodili sme do toho kompresor, do toho auta. Nech tam toho paliva trošku tlačí viacej a nech je s tým viacej srandy. Tak čo urobiť auto, ktoré má 450 kg? No, tak nahnem čo najväčší výkon. Aký má asi výkon? V tabuľkách uvádzajú medzi 120 a 140 koní by to malo mať s týmto superchargerom, mm-hmm. s týmto kompresorom. Ale neviem, koľko to má teraz. Ale ty si vravel, že to nie je obyčajný mini motor, to je Cooper? Nie. Ten motor bol hodený na tej korbe, keď som to vydražil. Ja som vôbec nevedel, o aký motor ide.
A veľmi vzácny je ten motor tým, že je to originál MK3 Cooper S. To bola špeciálna edícia vlastne týchto motorov. A ten sa vyrábal, oni komponenty v Afrike nakupovali a dávali to vlastne, v Afrike si skladali tie motory, takže tam je originál S-kový motor. Ten je veľmi zaujímavý tým, že to je originál S-ko MK3. Mm-hmm. No ale tak trošku sme ho niečím nahradili. Všeobecne oturbiť motor nie je úplne jednoduché, hlavne urobiť mapy a tak. Je to zložité pri takomto relatívne? Je to veľmi zložité a ešte je to v štádiu doľaďovania veškerého. Mm-hmm. Je veľký problém tu na nejak zosúľadiť zapalovanie alebo niečo. Vidíš, že už sa sem montuje prídavný chladič. Mm-hmm. Toto je pôvodné rozloženie mini, chladič na boku. Mm-hmm. Má to 4,5 litra asi vody len a zistil som tým, že tam je ten kompresor a taký výkon, tak už to má problém s tým schladením. Mm-hmm. Tak sa sem musel domontovať z novšieho mini chladič dopredu a akorát teraz čakám, že mi majú dojsť hadice a urobím taký bypass, že to prepojím, aby to lepšie chladilo. No. Je to v rámci ešte vývoja, no. Je to hračka, takže budeme sa s tým ešte hrať. No. Mm-hmm. Ale auto je funkčné, jazdí, všetko ide. Jazdí. Áno. A ideme jazdiť? A ideme jazdiť. Dobre, tak poďme jazdiť. Skákaný, neposedný, ale to, čo sa deje pod tou kapotou, strašidelné. Na lentilku dať 4 kolesa a takýto motor. Čo ti pere? To je blázon. Toto auto úplne je, že... Ty si blázon, to je neuveriteľné toto. Ja som sa zamiloval. Prosím? Chceš ho nadvihnúť, keď chceš spiatočku. Nadvihnúť? Nie, ja som sa zamiloval. To je blázon. Môžem ešte? Nie, ešte jasné, poď ešte. Nový.